Dnes je Svetový deň diabetu a ak poznáte niekoho vo svojom okolí, kto má diabetes, kto má alebo prediabetes, čo je vlastne predchádzajúci stav diabetu, alebo je obézny, tak môžeme mu spolu pomôcť. Takisto možno ani neviete o tom, že vy môžete mať prediabetes stav, ktorý vlastne veľa ľudí nemá diagnostikovaný. A práve dnes je Svetový deň, kedy sa dáva do popredia povedomie, alebo teda vedomie, edukácia, pozornosť na túto ochorenie, ktoré vlastne má metabolický charakter, a dnes už vieme, že stravou sa tieto veci spúšťajú a zároveň dnes už sa ukazuje, ako strava je efektívna v pomoci týmto ľuďom. A práve preto na dnešný Svetový deň som sa rozhodol spustiť kampaň na platforme Donio, kde ide o to, aby ste mohli nám pomôcť vydať 2 brožúry, ktoré vlastne majú pôvod od amerických diabetologov uznávaných, ktorého jedného z hlavných autorov aj osobne poznám, doktorka Marka Kukuzelu, ktorý bol dokonca aj na Slovensku. A Mark sám, si predstavte, lekár, ktorý vedie na univerzite výuku, takisto je lekárom, diabetologom, je riaditeľ metabolického centra. On ako lekár, bežec, atlet, maratonec, niekoľko desiatok maratónov má odbehaných a na úrovni sa bavíme 2,20, 2,25, čo je vysoká výkonnosť. Sám on mal prediabetes, ktorý mu bol diagnostikovaný ešte v rámci armády v Amerike. Tento príbeh on sám zdieľa na svojich stránkach a o ňom sa zdieľa na konferenciách. A jednoducho Mark jedol tú klasickú stravu, ako športovci sú učení. Veľa sacharidov, často mučné jedlá, ovocia veľa, ovsené kaše, sladené veci, lebo treba sacharidy, treba energiu. A jednoducho dnes sa tie informácie menia. To bolo pred 10 rokmi. A sám on po svojom experimente aplikoval nízkosacharidový prístup a po svojom experimente tieto veci videl veľmi výrazné výsledky. Všetky krvné markery sa mu zlepšili a jednoducho už nebol v tom štádiu prediabetes, ale bol mimo a aplikoval to všetko v nemocnici, ktorej pracoval. A dosiahli, po 10 rokov to aplikujú a jednoducho majú veľmi, veľmi výrazné výsledky s pacientami, ktorí majú už diabetes, alebo majú prediabetes, alebo sú obézni. To znamená, že dokážu im manažovať lepšie tú chorobu. Či už klesá im vlastne počet liekov, alebo počet jednotiek inzulínu, alebo ďalšie symptómy, ktoré sú s tým spôsobené, vlastne im ustupujú. A jednoducho je to samozrejme odborná téma v širšom kontexte, ale aby ste rozumeli, že dá sa pomáhať týmto ľuďom. Dá sa im pomôcť. A ja som sa rozhodol s týmom šikovných ľudí preložiť 2 brožúry, ktoré vlastne vznikli v Amerike a priniesť slovenským ľuďom, slovenským pacientom, ľuďom, ktorí majú problém napríklad s diabetom, prediabetom alebo sú obézni. A môžeme takto vlastne zvýšiť tú edukáciu, zvýšiť to povedomie, kde v tých brožúrach sa človek dozvie, ako si kombinovať stravu, ako si manažovať sacharidy, ako si manažovať tuky, ako si manažovať bielkoviny, aké zdroje si vyberať, ako čítať tieto etikety, ako to kombinovať správne, čo je tá príčina, čo sú tie spúšťače, čo je tá prevencia, čiže vlastne má to aj preventívny charakter, edukatívny charakter a jednoducho tohtoročná kampaň Svetového dňa diabetu práve na to zameraná. Ona je zameraná na to, že poznaj svoje rizika a poznaj svoju odpoveď. Veľmi veľa ľudí nepozná, čo je to riziko, čo to môže spôsobiť a nepozná ani, čo má preto spraviť, aby sa to zvrátilo. A predstavte si napríklad symptómy, že vy môžete sami trpieť týmito už napríklad prediabetickým stavom, čo veľmi veľa ľudí nemá diagnostikovaných, alebo napríklad veľmi často jeme, príliš často a veľký objem sacharidov jeme, veľmi veľa jedál počas dňa a jednoducho máme veľmi veľa výkyvov glykemie počas dňa. A napríklad jeden z častých symptómov je, že po klasickom jedle mám neskutočnú chuť na sladké. Potrebujem si niečo dať. Alebo príliš často som hladný. Alebo jednoducho bez energie, bez nejakého zajedania nie som schopný športovať, bicyklovať, behať, ísť na turistiku. To sú určité sprievodné znaky. Alebo mám mentálnu hmlu, že proste nie som schopný sa sústrediť počas dňa, že mi glykemia klesá, keď sa nenajem a hlavne niečo sladké. Čiže to už môžu byť znaky toho, že ten náš metabolizmus, tá hormonálna činnosť a tak ďalej nám nefunguje dostatočne správne. To môže byť práve vplyv toho z tej stravy. Čiže pre takýchto ľudí, možno aj pre vás, takéto brožúry môžu byť vhodné. A ten autor Mark jednoducho sám tieto veci aplikoval a spoluautorka Christy Sullivan, ona bola od decka obézna a jednoducho po aplikácii nízkosacharidových princípov, tak ako doktor Mark, ona na sebe, si predstavte, zažila to, jednoducho schudla viac ako 40 kg a udržuje tú hmotnosť, čo vlastne predtým žiadne diety, plány, výživové lieky, žiadna terapia jej na to nefungovala.
A jednoducho dnes ona je živým príkladom toho, že jednoducho dá sa s tým manažovať. Čiže máme dva príklady. Lekárka, ktorá bola obézna od detstva, zmanéžovala to, dala sa do poriadku a doktor, ktorý bol super chudý, štíhly atlet, výkonnostne namakaný, jednoducho mal už tieto znaky. Čiže neznamená, že len obézny človek môže mať tieto znaky, aj chudý človek môže mať znaky preddiabetu a môže postupne si rozvinúť ten diabetes. Takže v podstate tieto informácie môžu byť užitočné pre každého a chcem vás povzbudiť, aby ste si v popise tohto videa pozreli kampaň, ktorá od dnes sa spúšťa na Donio, na platforme, ktorá má dobročinný charakter a môžete takto spolu priložiť ruku k dielu, ktoré môže byť užitočné naozaj pre všetkých Slovákov. Takže vopred vám chcem všetkým poďakovať za akýkoľvek dar, akúkoľvek pomoc, akúkoľvek podporu, zdieľanie a nech máme zdravé telo, zdravý metabolizmus a sme vitálni.